Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level obrana lesnej dedinky. Obraň vidiečanov pred ogrami. Of course. Ciele vidiečania musia prežiť. Umiestním myš na miesto, ktorého súradnice X a Y chce zistiť. Protistávame pomocou metódy postav na XY. Táto metóda má 3 argumenty. Prvým argumentom je reťazec, ktorý určuje, čo chceme postaviť. V tomto prípade je to plot, stĺpec, riadok. Tak naskúšame postaviť plot tu hore. 4052. Potom postavíme plot tu, 4020. Code Combat! Spustiť. Lesná dedinka je bezpečná pred ogrami.